Prešov kráča s dobou, medzi najnovšie pokroky mesto Prešov si otvorilo svoj oficiálny facebookový profil. Prešovčania budú môcť pomocou tohto profilu získavať aktuálne informácie, ktoré len vďaka sociálnej sieti prídu k ním hneď. Podľa slov primátorky Prešova Andrej Turčanovej bola stránka vytvorená predovšetkým za účelom propagácie udalostí, akcií mesta, jeho činnosti a zdieľania dôležitých informácií pre obyvateľov. Pomocou Facebooku budú informovať o činnosti úradu, dôležitých udalostiach a akciách mesta. Nebudú zabúdať ani na podnety a návrhy obyvateľov.